Mechanik automatizačných zariadení sa stará o prístroje na rôznych prevádzkach. Jedná sa o prístroje, ktoré merajú rôzne veličiny. Je to tlak, prietok, teplota a hladina. Mechanik automatizačných zariadení by mal byť samostatný, mal by samostatne pracovať, rozvíjať svoje schopnosti, vedieť identifikovať rôzne závady a samozrejme byť aj nápomocný svojim kolegom. Pracujeme väčšinou v exteriéri, máme takisto aj preventívnu údržbu. Je to čistenie rôznych vecí, kontrola spojov, kontrola tesnosti. Túto prácu som vykonával 21 rokov. Postupne som sa vypracoval na vedúceho pracovnej skupiny. Slovnaft ponúka rôzne benefity, či už to je 13. 14. plat, sociálny fond, dvakrát do roka dostávame palivové karty a samozrejme sú to aj štvrťročné odmeny.